You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping close. Takže čau, vidíme sa konečne pri vode. Tento rok som nemal veľa času na tie ryby, tak konečne som sa dostal aspoň na 3 noci k vode a zvolil som si túto našu priehradu. Túto vodu poznám, viem, čo tu budem chytať, viem, kde budem chytať, takže nebudem určite nič vymýšľať. Uvidíme, či niečo chytíme, nechytíme, ale v každom prípade minimálne si oddychneme. Je tu so mnou kamarát Miško a sme sa preplavili na toto miesto. Jak som povedal, toto tu už poznám. Uvidíme, čo nám táto výprava prinesie, či prekvapenia alebo sklamania, ale minimálne si oddychneme a zrelaxujeme v prírode. Prvá ryba tohto výletu, taká krajšia, predtým mal to Miško jedného pleskača, jedného menšieho kapra a to sme si rovno namysleli, že to máme zamotané spolu, lebo ten kapor išiel cez mňa, tak išli sme obidvaja na člna. Zrazu som zistil, že to není zamotané a že mám tam niečo aj ja. Hej. Takýto krásavec došiel. Ešte máme 2 dni pred sebou. Uvidíme. Ale nádherný stroj. Aspoň si to tak poviem, že ma z tej postele vyťahlo niečo asi poriadne. Dobre, je to tam. Prvý môj kapor. Je to tam. To je nádherná ryba. Fú. To je huba veľká. Ježiš, ja sa tak teším. Dobrý správy. A ideme odpustiť.
neskutočný zážitok. like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. Ma napadlo, že by som vám mohol ukázať vlastne, na čo chytám. Tu mám nejaké montáže pripravené v člne. Nebudem to nejako špeciálne opisovať, všetky tie montáže už sú dávno vysvetlené. Ale toto je taká moja klasika, ktorá ma naozaj že skoro nikdy nesklamala. Térik, rovnátko, Gigasquid, popka obalené ešte do cesta a na tejto vode už vždycky idem toto. Ale väčšinou vždycky používam, čo sa týka montáže, Térik a guličky mením podľa vody alebo toho, že jaký mám pocit, ale väčšinou chytám buď Gigasquid alebo Gigantiku. To sú také moje dve obľúbené návnady a vždycky pridám popku. Nechytal som kedysi popky vôbec, ale teraz druhý, tretí rok sa mi to tak osvedčilo, tak to ide. Keby ste chceli vidieť montáž, na ktorú som chytil moju prvú 20, tak je to presne táto. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. No tak asi očividne posledná rybka. Večer sme mali ešte takú nejakú desinku. Keď som to netočil, toto je tiež taká desinka. Vietor. Strašne sa to zareagovalo. Išiel som to zobrať rybku, ktorú som zobrať. Ale už som ju zobral, že vám ukážem teda na rozlúčku. Aj. Rybačka dopadla super. Nemôžem sa naozaj sťažovať. Osobačka mám. Ale aj takýto pešiaci ma vždy potešia. Aj keď to boli fakt zlé podmienky. Ale je tam. Sú to nádherné ryby. Takže máme tu také zhodnotenie tejto našej výpravy pár-dňovej. A za mňa to je úplne super. Ja som si prekonal osobák. Prvá 20 v podstate, takže 21,80 bez saku. Keď som videl tú rybu, tak normálne som bol šťastný jak malé dieťa. A to sú strašné také emócie. A tá ryba proste, keď ju vidí človek, keď ju dvíha do člnu a zistí, že že to je váha, tak to je pecka. Povlačil ma 1,5 hodiny až necelé 2 hodiny po jazere hore dole a bol to určite zážitok a zase môžem mať nejakú novú metu. Ale pochytali sme aj nejaké desinky a mňa proste potešila každá tá ryba, ale tá veľká proste zanechá ten zážitok v pamäti. Ideme sa pomalinky pobaliť. Chceli sme ešte chvíľu chytať, ale bol som akurát na vode pre jednu rybu. Len bol vietor celkom voľný a čo sa nestalo, tak keď som išiel podoberať, tak jak si silno zafúkalo, tak mi zlomilo podberák, tak už som ani nepoložil udicu. Naložíme veci, prevezem ich na druhú stranu, naložíme auta a pojeme kľudne domov aspoň. Za mňa fakt táto výprava stála za to a určite sa vidíme pri ďalšom videu. Takže klasicky, toto je moja carp story. Aj keď dneska
môžem povedať, že to bola pre mňa big story. Takže už je to oficiálne na konci. Plavíme sa naspäť k autu. A keď vás zaujíma, tak sledujte moju car story. Chce to len čas, chápeš? A k tomu šťastie. Vidne byť blázen, posúvať sa ďalej. Madine Bled, Balatonder, naša kráľová širava, Morava, však o tom viem. Však o tom viem.